Dobrý deň, moc vás pozdravujem a dnes som si pre vás pripravila také video, že ako sa namalovať alebo ako nanášať make-up so štetcom na make-up. Takže ja vám ukážem takýto svoj, ktorý vlastne, s ktorým sa každé ráno líčim. Ešte vám ukážem aj tento, máme dva štetce na make-up, jeden je takýto srdiečkový, je to taká špeciálna edícia, ktorá má aj trošku taký rozmer charitatívny, pretože z každého predaného tohto štetcu vlastne idú, myslím si, že okolo 2 eur na nadačný fond Be Charity, ktorý vlastne pomáha detičkám s rôznymi rehabilitáciami. Takže toto máme jeden taký štetec, ktorý je trošku taký mohutnejší, veľmi dobre sa s ním takisto make-up nanáša, takže takto. Tak to vyzerá, ja ich obidva teda používam, tak trošku ich mám od make-upu, ako si môžete vidieť. Takže toto je jeden, ktorý vlastne máme v ponuke. No a druhý, ktorý máme úplne bežne v stálej ponuke, je vlastne tento. Môžete si ho všimnúť, alebo teda poviem vám trošku o tých vláknach. Tie vlákna sú vlastne zo syntetického materiálu, není to prírodný materiál. Práve preto je to zámerne, pretože ten syntetický materiál je oveľa, oveľa lepší na ten make-up, na tie tekuté ako keby, že konzistencie, pretože nepije toľko do seba toho make-upu. Takže s týmto štetcom potrebujete oveľa menej make-upu ako obvykle. Naozaj je to úplne, že naozaj šetrí make-up, mám to vyskúšané. Môžete si všimnúť aj, že je krásne taký skosený, je hustý a je vlastne skosený aj kvôli tomu, aby vám naozaj krásne prilnul na pleť, pretože úlohou tohto štetca není to, aby vám iba rozlíčil ten make-up po pleti, ale on vám ho aj zapracuje. To je veľmi dôležité, keď chcete, aby vám make-up vydržal trvácne, aby vám čo najdlhšie vydržal cez deň, potrebujete ho zapracovať do tej pleti, hej, aby sa naozaj stal takou vašou druhou pokožkou, takou úplne vašou súčasťou, aby nebol iba len tak akože rozotretý po tom povrchu. Tak si to poďme ukázať, aby ste vedeli, ako sa s takým make-upom štetcom naličiť. Ja to vždycky robím tak, používam teda náš make-up zmatňujúci a vytlačím si naozaj trošku make-upu na ruku. Nikdy si ho nedávam vlastne na tvár, pretože vtedy sa vám môže stať to, že kým si ho rozotriete, tak sa vám trošku vpije do tej pleti, môže vám tam potom robiť také mapy. No, jednoducho je fakt dobre si ho takto dať na ruku, on sa vám tu aj zohreje na teplotu tela a vy si krásne s tým štetcom zoberiete iba také množstvo, ktoré potrebujete. Odporúčam naozaj brať po trošičke. Uvidíte, keď spravím prvý ťah, že naozaj to bude potrebovať to, aby sme ho rozpracovali. Takže trošičku som si zobrala make-upu a vidíte, zobrala som si trošku a koľko tam toho make-upu mám. Takže ja teraz krásne ten make-up takto rozpracujem a rozpracovávam ho tak, že tak ako keby zatlačam ten make-up. A je to úplne, úplne jednoduché. 2 sekundy a mám vlastne ten make-up rozotretý, alebo teda zapracovaný už na skoro štvrtine tváre. Zase si trošku zoberiem a trošku, naozaj myslím, že trošku. A vidíte, že zase ho krásne proste zapracujem do tej pleti. A pokračujem. A naozaj on mi krásne, keď si všimnete, tak on krásne mi lícuje, úplne kopíruje tú moju tvár, ten povrch mojej pokožky. A použila som naozaj minimálne množstvo make-upu. A bude mi to stačiť úplne bohate na celú moju tvár. Takže naozaj ten štetec si nenecháva ten make-up v sebe, ale krásne vám ho presne pustí tam, kam potrebujete na tú pleť. Čiže není to taký žruč make-upu, naozaj to šetrí spotrebu make-upu. Takže zase si namočím a už vlastne to malinké množstvo make-upu mi úplne bude stačiť na celú tvár.
Potom si dávajte pozor, keď si budete rozpracovávať, aby ste si veľmi nezachádzali do vlasov, pretože tam sa vám zachytí ten make-up, už ho odtiaľ nedostanete až potom odličením alebo do obočia. Nezabudnite si pretrieť aj takto nosné dierky, aby ste, alebo na to veľakrát ženy zabúdajú, tak aby ste neboli celé akože zamakeupované a toto budete mať také vynechané, alebo no to je aj vidieť. A trošku aj takto po uškách môžete prejsť a trošku aj prejdete takto do takého prechodu, do takého stratená. Vôbec si nemusíte make-upovať celý krk. Ak máte správne vybraný oteň make-upu, tak make-up sa mal dávať iba takto na tvár. Malo by vám to krásne takto ako kebyže ladiť s tým, s pokožkou na krku. Takže tam stačí už naozaj len takto prejsť do stratená. Tak držím vám palce, keby ste si ho chceli vyskúšať, mám ho k dispozícii, dám vám kľudne na vyskúšanie domov, sú naozaj úžasné, úplne že parádne, takže naozaj odporúčam, je to s ním veľmi jednoduché. Veľa žien sa bojí šteca, ale práve to je, by som povedala, že to je oveľa rýchlejšie a oveľa jednoduchšie ako na naše napríklad make-up prstami. A je to inak také, že stredné krytie. Keby sme si mali o tom niečo povedať, tak je to ešte taký ten stupeň stredného krytia. To znamená, že prsty vám to len akože tak roznesú a toto je naozaj, že keď chcete mať že prekryté, ale zároveň nemať úplne nejakú veľkú vrstvu, lebo vidíte, že som naozaj použila, keď si spomeniete na začiatok tohto videa, tak som naozaj použila veľmi malé množstvo toho make-upu. Takže držím vám palce.